Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie JavaScript a Codery. Venujem sa tu setu, tréningu, čaká ma posledná časť, na rozdiel od minulé lekcie, kde sme hľadali rozdielnosti medzi zoznamy elixírov. Tento raz máme opäť dvoch študentov, ale hľadáme to, čo majú spoločné. Ktoré predmety navštevuje aj študent A, aj študent B. Takže máme tu pole pre študenta A, pole pre študenta B a vidíme, že obaja navštevujú štúdium starých rún a čarovanie. Ak nemajú nič spoločné, tak máme vrátiť tento text. Máme tu funkciu nájdi spoločné triedy, dva parametre, to sú tie polia. Vytvoríme si nový prázdny set s menom rovnaký. Z toho prvého pola vytvoríme set A, druhé pole si ponecháme a budeme porovnávať prvky toho pola s prvkami v sete A. Takže najskôr musí byť podmienka, máme tu ternárny operátor a podmienka bude, že či ten predmet, ktorý nájdeme v sete B, to je zvláštny názov, lebo je to vlastne pole, či sa nachádza aj v sete A. Využijeme metódu má. Ak tam bude, tak ho vložíme do toho spoločného setu. Využijeme metódu pridaj. Inak vrátime pôvodný set, z toho setu robíme pole, pole spojíme do reťazca, alebo vrátime ten text, ak toto bude false.